Sky. Štýlový dizajn, ktorý dokonale zapadne do každého interiéru. Váš nový televízor s uhlopriečkou 120 cm. Úzky obvodový rám a oblehrany vám umožňa nerušene si vychutnávať celú veľkosť obrazovky. Na detailoch záleží. Vysoké rozlíšenie a detaily obrazu vás vtiahnú do deja možno viac, ako by ste chceli. Rodinné balenie 3D okuliarov zmení vašu obývačku na domáce kino. S novým televízorom sa môžete pozerať, zabávať, šetriť peniaze aj životné prostredie. Váš nový televízor HiSky.